Nie, dávaj. Akože, akože takéto zakončenie, takéto zakončenie som nečakal. Hej, čau, ja som Trbyn, vás vítam pri ďalšom videu. Dneska som tu spoločne aj so Samom. Čau, Samo. Nazdar. A hráme takéto preteky, ja som pozeral, majú to byť nejaké preteky vo vzduchu a vyzeralo to hrozne zaujímavo. Pri minulom videu si dali neuveriteľných 24 lajkov, čo za čo som veľmi rád a som naozaj veľmi hrdý. A tak no. Akože zatiaľ to vyzerá zaujímavo na to, že som nie nejaký načiný GTAčka, ale akože fú, je to celkom interesné. Samo je číslo jedna hater GTAčka. Pre Boha, to nás už ľahko spomalilo, no dávaj. Dobre, tak to tak mám vyskočiť, tak ako fú, akože sme skončili asi. Čo sa bojí skočiť? Ako skoro. Skoro sa to nedopadalo, ale tak dalo sa. Čiže ale je spomal, hej, kľud akože tam, ktoré to dobre. Máš slipstream zapnutý, tak nesťažuj sa moc. Fú. Už sa, ale to už je za mňa. Dobre, už som šuchol stenu, dobre. Samoď, ako ťa tam práve zo strany na stranu dáva. je to troška náročnejšie, ako som čakal. Dávaj, ja už som tu, počkám ťa troška. Počkám ťa. Á, nevydalo mi to. Počkaj, takže o čom to mám byť teda? Bacha, tu na musíš dať CTRL. Aha, nie, tak nie, dobre. Ja som si myslel, že máme skúšiť tam hore. Že tam máme dať epický stun, ale nevydalo. Tu nás... Tak asi po mne čakali ďalších 20 minút. tak. Tu nahore schodami dávaj. No, vidíš, ako ti to ide. A ty si sa bál, že ti to nepôjde. Akože, úplne zostanovím, už som asi... To čo? Akože tak, to bolo tak close. Čo si tam skoro padol, no bacha. Skoro hej. Lebo akože padnú tu nechceš. Čo ime do šachty skoro? Nie. Aha, tu na. Okay. Ježiš, bacha samo. Akože... Dobre, akože... Za toto mi zaplatíš pekne. Kde si ty, podvodník? Ja som troška skončil dlho, no troška akože, troška si povedal. Vidíš, karma. Aha, už sú tu voláky, one. Epické. Dobre, ale to nemám šancu. Čo nemáš šancu? Tak F-ko podrž, to ťa respawne. Nie, to čo je, to nie je, že nejdem skákať. Čo sa bojíš? Je to len hra? Pekne sa, to má za to, vidíš, to ti vrátilo ešte za to, že si ma zhodil dole. Ježiš, som sa zlakol, že už nabúram do tej onej. Jups. Že jups. Stalo sa. Dobre. Ty čo kuješ, Samo? Čo kuješ tu na? troška akože nečakané. Aha, toto ako čo? No musíš rozmýšľať, ale to nie je len o tom, že rovná cesta, to musíš aj improvizovať. Nie, akože mám myslieť tu na dobré, ale... Ježiši Kriste. Nie, ale poďme, že? Nie! Ale je to strašne náročné, mal si dať ľahšie. Strašne náročné? No. Dobre. Už idem. Dobre, počúvam, ja nemôžem ísť tak rýchlo, to je fú, akože fú. Len si to vyrovnaj a potom už nebudeš musieť ani šoférovať. No proste chod dorovna. No, vidíš, ono už raz, keď si to nepokazíš, tak ti nepôjde. Ale tu nás len takto nasmeruj, keď si istý, tak poď. vidím. Tak neviem, či to bol šťastie, že som to dal takto na prvý pokus, ale... Aha, no, skoro si tam bol. Si moc zašoféroval, no. Si moc išiel, no. Tak poď pomaly, aha. Ty kokso, počkaj, ja to asi dám na prvý pokus, teraz ideme. Počkáme ti, nie, no dávaj. Sa naštuluješ, hej, som ma osvetil, bo GTAčka. Ja sa dáš takto? Dva. No dávaj. Nie! Kam, pekne. Akože, nechcem flexiť, hej, ale tak ako na prvýkrát. Ako na prvýkrát číslo 3? Nie, to zase rím si, to nemám rád. To už je moje... Oh, druhýkrát, dobre. Okay. Je tam checkpoint, ale nie, nie. Nie. Dobre, tu je checkpoint. No, počkaj, to má ísť po tomto? Asi, hej. Počkaj. Tak ako... Dobre. Druhý pokus. Brr. Akože, fú, je to náročné. Hej, musíš ísť po tomto. Nie, to sa dá ísť aj stredom, hej. Aha, dobre, no tak ako... Fyzika GTAčka, no tak ako, sorry. Chápem sa. Musíš ospravedlniť. Dobre. Základom je proste naprať to do každej jednej veci, ktorú vidíš. Dobre, ale toto už je ťažko. Ja sa respawnem na to. No ukáž samo, tak ti to ide.
A teraz taký smutný tam dole, takú jezdičku si spravil. Ja sa na prvýkrát proste. No ukáž. No ty kúša, to som čakal až... Dobre, počkaj, dobre, nie, to musíš dať ešte jeden pokus. Tak. No, troška moc si tam dal, ale... Bra. Ale už sme tam boli, poď už si to skáha, to dáš. Vidíš. Tu nás zase, to isté. No, aha. No, vidíš, že to je ako po masle, to si musíš. Až na toto, no. Protože troška si to prehnal. Počkaj, už to dám, ale teraz divizek. Vidíš, je to dobrá. Nejdeš, ale aj. No, vidíš. Prečo? Ty vždycky padneš na tom, kde sa nemá padať. Proste na také úplne random veci. Neviem, vôbec. Tu na necho tak rýchlo zase, aby si to nepre toto. No, aha. Oni, fú, ty koksa. A kebyže tam je aspoň čistá táto. Že čisto, ako keby, neviem ako by sa to vysvetlil, keby to je rovná ako cesta, vtedy beriem. Dobrý, poď. Na to, on počká. Dávaj. Na štelenca. No na to. Pome po dunajských vlnách. Oj, dobre, tak toto bude ešte horšie asi. Prečo mi toto je rovina proste iba nejaké one? No až taká rovina nie, ale že ideš rovno a iba nejaké vlny. Aha, takže takto speedrunner ide skrátky tu na používať tajné. Počkaj, to mám odtiaľ vyskočiť. Hej, musíš odtiaľ. Aha, ideme parkour po strekách. Ty koks, to som... To je dobrá mapa celkom. Kože. Pekne. Au, no dobré, poď. Nie, dávaj. Akože takéto zakončenie. Takéto zakončenie som nečakal. To čo som dal? To bolo také, že level 99 moc a potom tam level 1. Už to dám. Teraz som prišiel na to, že ako? No tak asi nie, toto nemám dať mať, to nedám mať. Dáš, rozbehni sa tam poriadne, daj sa na zadné pekne a choď. Nie, že sprav beko. Ale ja tam proste, ja to dám pomaly, ale divaj sa pomaly, keď idem. Čakaj. No. Čakaj, že by to išlo. No, a už... Facepalm. Áno, a ja som práve facepalm práve teraz. No, vidíš. No, a ako si to... Škoda, skoro by som bol tam. Ale dal si to pekne. Je tam checkpoint, není? Tu je checkpoint hore. Tu nás musíš... Tu nás chodí pomaly hlavne. Nepunáhľame sa nikam. Dobre, mám to. Tu nás dole, hop. Dobre. Dole hop, hej, ideme hopy. Oho. A to je troška moc hop, ale asi nie, musíš resetnúť. Hej. Bolo také nepredpokladané. A tu nám musíš sa rozbehnúť, tu nás rozbehni samo. No a to je. A je s to rýchlosťou, čo som ja šiel. Takže ani som to netrafil, ale tak dal som to. A ja, a tu na pekne som išiel. Ale tak tu je to ešte širšie, ako to bolo tam. Ale tu musíš dať aký oný wallride. Ani nie wallride, ale... Tak ty si tam išiel proste iba a už si nebol. Rozbehnúť sa treba asi. Ale nie, odtiaľ toto už dám, ale nevaj sa. No ukáž. Dal som to odtiaľ. Aha, dal si to odtiaľ. Však vieme proste, však dívaj sa. Dobre. Nie! Ani ty? Som dal. Dal si to? Very nice. A dal sa s rozbehom či bez? S takým minimálnym, akože tak ako ma to spálilo, tak som sa snažil ísť. To čo? Čo si ma chcela povzbudiť? Chcel som sa pozrieť na teba. Tak toto je iný extrém. Aha, dobre, tak ty koksu, tak to budeme stať ešte dlhšie ako som čakal asi. Prečo? Neviem, je to podľa mňa ešte náročnejšie, si myslím. Nie, moc! Jež, toto bude hard. Ty si to dal? No, tak ja som to dal, hej, nechcem flexiť, ale akože hej, no. Nice. Aha, ale tam bol checkpoint a ja som ho zobral. Prosím, nech som zobral ten checkpoint. To som prežil? Taký pád? No. Ty koksu, som nečakal. A ja som zobral nejaký checkpoint. No hej, zobral si tam ten čo je. Poď, ja ťa čakám tu na. Ó, skoro sa to nevytočil, ale. Nie, kámo, to čo? To bude hard, toto bude hard. Tak to bude, no. Dobre, fú. Čiže ja to dám jedno. Som si myslel, že som tam. Aspoň myslel, že to môžem dať s rozbehom. Aspoň, že to je ten checkpoint. Ja dám takú fintu. Pozeraj, tu je finta, hej. Dá sa takto nabok a proste je to ako cesta. Nie, to vážne, to sa rozne. Fyzika, no. No dávaj, vidíš, to nemusíš žiadny potom kraj, ak ideš pomaly, vidíš, tak sa tam savneš, ale musíš... Dobre, ja
jasné. Počkaj. Nie, nestihnem to. Teraz to už dám. Dúfame. No, Lukáš. Troška si šiel rýchlo, ale bolo to tam už. Bolo... Pekne dal si to, tu je checkpoint. Ahoj. No. A to dobre. Si... Prečo? Som myslel, že som to prežil. Bole. Hop. To čo tu je? No dobre, ďalší wallride. Poďme na to. Prečo ty ješ tak rýchlo stále? Lebo CTRL držím, idem na zadnom. Jaha. No, také fint, píčo. Čo sa stalo? Ja mi to spomenulo. Spomenulo. Nie. Ono... To len, že to je v takej výške, to tak zle vyzerá asi, ale... To čo tam je? Ja keď som videl ten oný, tak fú, mne prišlo zle asi. Nie, to mám ísť dole? Áno. Ty koks. Ja mám asi trik na to, si to spravím. Mám studené prsty. Nos. Dávaj. Teraz nedržím plyn. Nie. Možno, že keby som to... Možno, že keby som to držal, tak by to šlo. To bude asi hádko. Ja už som bol moc vpravo, tak som dal do lava. Jemu napad. Poď prieť. Nie, však nejdeš zadkom. Idem. Ježiši Kriste. Zadkom to podľa mňa pôjde. Toto bude peklo. Už začal. Ide to. Teraz, aha, vidíš, ja som prešiel. Prešiel mi ho. Počkej. Tak nič, no. Ale tak podľa mňa sa to tam dá dať. Keď ideš rýchlo a zabočíš príliš rýchlo, tak ti to roztentuje. Akože keď iba raz šikneš. Nie. To bolo fakt tesné, ale. Nie. Že by? Ak si to dal, tak si frajer. Ja som už bol na konci, ale... Ja som to dal? Dobrý. Ja som to lečítal, ty koľko som to dal. A ty už si tu skoro, pohodí, už to dáš. No veď ťa snažím, ale normálne nedýcham. Strašne brzdíš, ja som to tak nebrzdil. Ja musím, lebo... Aha. Som aký zaujatý do toho. No. Normálne sa potím z toho. Ja som myslel, že ty dýcháš a to tá podlaha. Jaj, hej. A to sa nájdeš iba. Bacha palma. Týto to bude nejaký stunt, to bude profesionálny stunt. Na 100% keď máš taký skill. Aha, dobre, jasné, zabočka, presne pre mňa. Presný stunt, dobrý stunt. Dobre, paráda. Presne to, čo som nečakal, aby to bolo. Kde ideme? Ideme po schodoch, či ide? Kde mám ísť prvo? To môžeš si skočiť alebo čo? Nie, sa mi máme ísť. Asi, predpokladám. Ba, máme sa ísť. Bol tam checkpoint. Jaj, tak je to oné. Ježiš, počkaj, tu kde mám ísť teraz? Tu kde mám ísť? Počkaj, tu sme mohli ísť? Asi, hej, sranda. To som nevedel, že tu je. Čo? Nie, to mi nehovor. Nemôžeš vypadnúť, ja, sa mi zdá. Môžeš, ty koksa. Ako to hneď skoro lutoval, že to povedal. Tak ale chápeš, najprv si overujem fakty až potom. Aha. No akože povedujem si naravne, že dá sa to, hej, nie to. Hej, dá sa to, ale... Ty koksa, bacha, lebo to vieš musí byť celé až od... Áno. Ja už som v druhej polke. Tu je už špirála jedna, už je to doma. Čo? A fakt to máš prejsť, kamo. A tu je skok. A ak ho nedáš, tak ideš všetko od znova. Ty kokos, dobre, takže Maťko, ako fú, sa zdržíme tak... Nebol by som na takú dobrú hodinku, by som to tak cítil akože. Haha, už to mám. Ten skok nie je ťažký, ak tam ideš opatrne. Stral? Jo. Ja som myslel, že sa zarespawnul. Nie. Ja. To čo som dal? Ja som prísahal ani nechcel to dať. Takže, prešiel by som to skorej, hej, ale tak proste technické problémy. Aha, Takže prešiel by si to skorej, ale neprešiel, no. Lebo sme sa obaja čakali. Dobre, to bude všetko z tohto videa, dúfam, že ste si užili. Nezabudnite dať like, ak sa vám video páčilo a ja dúfam, že sa vidíme v ďalších videách. Tu bol Tribit a Samo. Čaute. A nazdar.